Situácia s martinským seniorským hokejom nie je ľahostajná ani vedeniu mesta či Slovenskému zväzu ľadového hokeja. Dôkazom bolo dnešné spoločné stretnutie, respektíve rokovanie o jeho možnej záchrane. Tak samozrejme, že Slovenskému zväzu ľadového hokeja nie je jedno, a ako sa bude uberať hokej v Martine, tak ako som spomínal, Martin je hokejové mesto a ako náhle táto situácia vznikla, aj po komunikácii práve s Tomášom Šenkom, zástupcami mládeže, a po komunikácii aj so samotnými zástupcami seniorského tímu, to znamená s pánom Určekom, nás informoval o veciach, tak sme najbližšie možné stretnutie, ktoré bolo s pánom primátorom, aby sme vyhodnotili túto situáciu a nejak tomu dopomohli aj my zo strany zväzu. Situácia pre fanúšikov hokeja v Martine je veľmi zlá, veľmi nepríjemná. Dnes sme sa stretli so zástupcami zväzu ľadového hokeja, aby sme našli nejakú formu riešenia, ako z toho výjsť, aby ten špičkový hokej, myslím, ten ligový hokej, aby v Martine zostal. Samozrejme, nie je to jednoduché. Okrem iného, je treba na to obrovské množstvo financií, je treba získať hráčov, je treba získať priestory, čiže tých vecí, ktoré je treba zabezpečiť, je strašne veľa, ale to najhlavnejšie je, na čo sme sa dohodli, že nechceme, aby Martin zostal bez tohto hokeja, a ja veľmi oceňujem reprezentantov a organizátorov mládežníckeho hokeja práve, že oni prišli z iniciatívy a že chcú zachovať hokej pre Martičanov, pretože bol to top šport, ja verím, že aj do budúcnosti zostane. Som rád, že teda aj zástupcovia Slovenského zväzu ľadového hokeja, ale aj vedenie mesta veľmi pozitívne reagovalo na náš apel. Minulotýždňové stretnutie nasvedčovalo tomu, že veci sa môžu pohnúť správnym smerom, a sme tomu radi. Takže to dnešné stretnutie vo mne len umocnilo takú pozitívnu energiu v tom, že mesto Martin má záujem na tom, aby hokej v Martine pokračoval. Dnes síce nie je nič definitívne a tlačová beseda sa z logických dôvodov niesla vo všeobecnej rovine. Ako bolo povedané, jedným z najväčších nepriateľov je aktuálne čas, no dôležité je, že všetky zainteresované strany sú pripravené hľadať cestu, aby martinský seniorský hokej zo športovej mapy Slovenska nevymizol. Je tu niekoľko možností, variant, ktoré je ťažko o nich hovoriť, lebo môžu sa zmeniť, a dneska to nie je úplne v našich rukách, ale tie možnosti tam nejaké máme, prebehnú rokovania, a ja verím, že Slovenský zväz ľadového hokeja napomôže k tomu, alebo pomôže k tomu, aby tu na hokej ostal. Momentálne máme informáciu len z médií, to isté, čo vy, že v podstate predali tento klub Prešovu, takže budeme ešte jednať aj o týchto skutočnostiach, či sú pravdivé v najbližších hodinách, a potom samozrejme sa budeme snažiť nájsť riešenie, ako vrátiť tento stav naspäť do Martina. Viac sa tejto téme budeme venovať v našom piatkovom spravodajstve.